opatrenia sa uvoľňujú, športovci opäť nabehli do tréningového procesu a medzi nimi sú aj mladí basketbalisti. Dobrou správou je, že v našom meste sa rozbieha nový klub, ktorý prechádza zo streetballového systému na klasický. Tak od toho septembra teda by sme chceli prejsť z našho streetballu, respektíve z pravidel 3x3 na štandardný basketbal. No a prečo? No tak myslím, že to má väčší zmysel ako samotné meritko aj ako na Slovensku, ako takom. Má to aj väčšie úspechy a myslím, že aj chalani ako takí tak sú pripravení na túto zmenu pravidiel. Ja sa teším celkom dosť a som rada. No ja hrávam 2 týždne, to teraz bude. A chcela by som dosiahnuť byť taká dobrá ako tréner. Je to veľmi super tým, aj ohľadom trénera je to fakt také, že máme tu poriadne tréningy, snažíme sa zlepšovať naše chyby a páči sa mi tu, je tu aj super ľudia sú tu a myslím, že môžeme niečo dosiahnuť, keď budeme na sebe makať. Chodím na basketbal 3 roky a páči sa mi to docela dosť. Behanie, skákanie, no a hádanie na koš, no celé ma to baví. No chcela by som byť celou basketbalistkou ako náš tréner. Novo vznikajúci basketbalový klub plánuje od nového roka fungovať aj pod hlavičkou Centra voľného času. Dúfam teda, že sa dohodneme aj Centrum voľného času Nové mesto nad Váhom a dostaneme adekvátne priestory, ktoré budú pre nás vhodné, pre náš tréning, po prípade, aby sme aj nejakým spôsobom mohli prijať nejakú návštevu, nielen z našeho kraja, ale možno aj zo Slovenska ako takého. No a uvidíme. Ako to dopadne. K mladým basketbalistom sa môže pripojiť kdokoľvek, kto má chuť športovať. Samozrejme, máme svoju facebookovú fanpage, ako aj nejaký Instagram a podobne. Myslím, že spúšťame aj nejaké reklamy, je to tam viditeľné na týchto sociálnych sieťach, takže keď momentálne v tento školský rok, do konca školského roku, to budeme pod West Coast Streetball klubu, a následne zrejme nás čaká aj zmena názvu klubu, aj loga a na tom sa bude pracovať počas leta 2021. My budeme novo vznikajúci basketbalový klub sledovať a postupne vám budeme prinášať všetky aktuality. David Cvitač, Televízia Pohoda.